Je tu ďalší diel série Galaxy Coders je tým. Som na planete Votan. Na rade je level číslo 8. Tu je cieľ. Toto vyzerá, že je puknutý ľad, takže určite to nepôjde takto. Môžeme si ukázať, čo sa stane. Kloš na súradnicu, stĺpec G, riadok 2. Dobre, to som aj očakával, takže ako sa dostanem sem do cieľa? Dobre je to prejsť odzadu, akože už som tu. Jediná možnosť je ísť sem. Takže ideme najskôr na súradnice B6. B6 pôjdeme na A6. Iná možnosť ani nie je. Z H6 na H8. Tam už sú dve možnosti, ale my vieme, ktorá cesta je správna. Z H8 na A8. Z A8 na A4. Z A4 na G4. No a nakoniec na G2. Vyskúšame to. By mal byť náš, sme splnili podmienku úlohy, level číslo 9, maximálne 7 blokov. Tu je cieľ. Použijeme tú metódu, že ideme od konca. Teraz tu máme dve možnosti. Tak ideme od začiatku. Tu je jediná možná cesta sem. Jediná možná cesta sem. Jediná možná cesta sem, jediná možná cesta, jediná možná, jediná. Teraz pasuje ísť od začiatku. Takže kloš na H6. Potom jedine, kde môžeme ísť je E6. E2. B2. B4. A D4. Level číslo 10. Kryštále poprejdený, jedenkrát zelený. Iný tu ani nie je. Takže najskôr pre kryštál. Keby sme šli od konca, je tu viacej cest. Skúsime začiatok. Sem. Sem.
No, pre kryštál môžeme ísť všelijako. Môžeme ísť najskôr takto a potom pre kryštál, alebo môžeme ísť takto. Pre kryštál. Tak a tak. Dobre, nemalo by to byť ťažké. Kloš na súradnicu B7. Potom E7. Pravdepodobne to nepôjde hneď až na H7. Môžeme to vyskúšať. Čo sa stane, keby sme tam chceli ísť hneď. Nejde, takže najskôr na E7. Až potom na H7. Stadiaľ dole na H1. Keď sme tam na E1. Potom na H1. A ešte tam budem musieť dorobiť potom, aby ten kryštál aj zobral. Ten kryštál sa berie vtedy, keď je na H1. A berieme aký kryštál zelený. Level číslo 11. Má nám zostať červený kryštál. Ten je tu. Iná podmienka tam nebola, myslím. Iba tu. Aby zostal červený kryštál. Sú tu polička červenej farby. Čo to znamená? Teleport? Alebo sa šmykne stadial to sem? To neviem, lebo jediná možná cesta iná nahor sa nedá, do boku sa ešte dá, no ale potom koniec. Tak ideme vyskúšať, či to je nejaký druh teleportu na súradnicu E4. Pozrieme si, čo sa stane, keď tam dojdem. E4. Prečo tam ani nechce ísť? Zaujímavé. E4. Tak keď nechce ísť na E4, potom môžeme ísť takto a skúšame, čo sa stane, keď dostanem na červený kruh. Takže na A6. Potom na A2 a pozrieme si, čo sa stane. Čo to je? Nefunguje ani jedno, ani druhé. A ísť hneď pre kryštále. Môžem to ignorovať. A6, A1. Zaujímavé. Takže som zmrazený. Teraz. Ale vyzerá to, že
pokračovati. Ale ne, nedá sa to kľudať. No toto mi je zvláštne. No ako sa inak dostanem pre kryštova? Takto a nadol. Takto nadol, nadol. Tu som stratený. Ten černý kryštál musím získať na duchu. A čo mám urobiť? Význam týchto dvoch poličok mi je záhadou. Ísť do zeleného a pokračovať ďalej. Nedá mi to hneď, že už je v cieli. Klezať na E1. To asi ani nepôjde. Uvidíme na E1, potom na C1. Potom na A1. No uvidíme, toto som zvedavý. Tak čo? Nedá sa ísť ani tadiaľ, ani tadiaľ. A tadiaľ to môžem ísť. Hore, hore, takto a zobrať diamant. A potom do cieľa. Takže týmto poličkám sa treba jednoducho vyhýbať červeným. Takže na súradnicu E1, dobre, na súradnicu C1, dobre, a teraz na C... Čo tu má byť? Nie E1, ale E8. Potom C8. C8 na C1, ideme na A1. A potom späť na C1. A potom späť na... No nie, späť ďalej na A1. Zobral som diamant, keď som na A1, takže dáme to reštartovať. Nie je to celkom reštart, pretože program mi zostane, len nemám pohár. A navyše, ako keby sa to zaseklo, takže keď som na A1, zoberieme červený kryštál. Teraz by to už malo byť v poriadku. Level 12, 12. level, kryštále po prejdení, jedenkrát modrý. Môžem si ho zobrať. Ako sa dostanem do tohto cieľa? Iba z tohto polička, takto, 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 tak. Dobre, takže ideme najskôr pre modrý kryštál, ten jednoducho musím mať. Kloš na súradnicu A1, zober modrý kryštál. Sice modrý kryštál je aj tu. Má význam to sa zdržovať. Hore, sem, takto, takto. No, to je zdržovanie. Ideme hneď na A8. Opačný smer, potom na C8. Potom na C2. G2. G6.
Zober modrý kryštál. Koľko sa nám bol 6. Opäť čakanie na vyhodnotenie. Že by bola stránka preťažená. Daždivé počasie, je to možné. Ešte chvíľu počkám. Keď sa mi to neobjaví, tak jednoducho toto video ukončím. Dobre, ukončíme to tak. Končím túto planetu, myslím, že sa volá Votan, levelom číslo 12.